Dobrý deň a vítajte v playliste Rebuild Ukrajine. Obchodovanie s Ukrajinou na YouTube. Volám sa Oleksij Kožanov a pôsobím ako generálny tajomník ICC Ukrajina. Ďakujeme, že ste sa k nám pripojili a že máte záujem preskúmať obchodné príležitosti s Ukrajinou. V tomto playliste nájdete úvod do ICC Ukrajina a služieb, ktoré poskytujeme. Ak už našu činnosť poznáte, pokojne preskočte toto úvodné video a prejdite rovno k obsahu. Začnem predstavením nášho globálneho programu na podporu exportu, ktorý je kľúčovou súčasťou našej širšej iniciatívy Rebuild Ukraine. Následne vás tento playlist prevedie sériou videí, ktoré pokrývajú praktické informácie a sektorovo špecifické poznatky, aby ste mohli úspešne obchodovať s Ukrajinou. Nájdete tu napríklad obsah o hlavných obchodných príležitostiach podľa odvetví, právnych, bankových a daňových aspektoch, digitálnych nástrojoch, ktoré zjednodušujú cezhraničný obchod, o tom, ako sa spojiť s partnermi a získať ďalšiu podporu na Ukrajine, logistike a doprave. Všetko je prehľadne usporiadané v náhľadoch videí v rámci playlistu. Napriek pretrvávajúcim výzvam je Ukrajina stále otvorená pre podnikanie. Ponúkame širokú škálu kvalitných produktov a služieb a zároveň potrebujeme mnoho tovarov a služieb zo zahraničia. To vytvára cenné príležitosti pre dovozcov aj vývozcov. Niektoré videá odkazujú na online nástroje a zdroje. Všetky relevantné odkazy nájdete v popisoch videí. Naším cieľom je, aby bol obchod s Ukrajinou pre vás jednoduchý, bezpečný a úspešný. Stačí začať ďalším videom a pokračovať ďalej. Ak máte akékoľvek otázky alebo by ste s nami chceli hovoriť priamo, naše kontaktné údaje nájdete nižšie. Veľmi radi vás budeme počuť. Ak vám tento playlist pomohol, zvážte odber nášho kanála, aby ste zostali v obraze a pokojne ho zdieľajte s kolegami alebo obchodnými partnermi, ktorým by mohol byť užitočný. A predovšetkým nezabudnite, že ICC Ukrajina a naši partneri sú tu, aby vám pomáhali na každom kroku. Volám sa Oleksij Kožanov. Spoločne môžeme vybudovať lepšiu budúcnosť. Ešte raz vám ďakujem, že ste s nami a teším sa na vašu odpoveď.